Tak, fajn. Takže ja vám želám krásny dobrý večer všetkým. A dnešných niekoľko desiatok minút, ja sa budem snažiť byť čo najstručnejšia, sa budeme rozprávať o príčinách civilizačných chorôb a ich riešení. Dovolte mi, aby som sa predstavila. Volám sa Patricia Červená, som farmakonutričná špecialistka alebo zdravotná koučka a takisto líderka tímu, ktorý sa dnes stará o vyše 4700 zákazníkov po celom svete. No a začneme takou vetou, ktorá je aj názvom jednej knihy, ktorú povedal Hippokrates už dávno pred našim letopočtom. Nech je jedlo vašim liekom a liek vašim jedlom. Táto téza, keby platila, ona ako platí, ale bohužiaľ, keď sa pozrieme na tie naše taniere, tak úplne nie. A bohužiaľ, strava, ktorú dnes vlastne máme na tanieri, je viac taká ako na tej pravej strane. To znamená, že je ultra spracovaná, nachádza sa tam veľké množstvo polotovarov, veľké množstvo ingrediencií a ten jazyk, keď to jedlo ochutná, veľakrát tie chuťové bunky ani nedokážu rozoznať, čo sa tam všetko nachádza. A tá strava by mala byť skôr taká, ako je na tej ľavej strane, to znamená prírodná, plná vlastne výživných látok, plná protizápalových látok. No a vlastne o tomto všetkom, kým sa dostaneme k produktom spoločnosti Zinzina, budeme hovoriť, aby sme si vysvetlili vlastne celý ten koncept. Takže poďme sa pozrieť, aká tá strava a aké pomery ľudia mali. To hovorím o pomeroch tých zápalových a protizápalových látok, to znamená omega-6 zápalových a omega-3 protizápalových, ktoré, aby naše telo dobre fungovalo, potrebujeme mať v rovnováhu. Tak ako vidíte na tom čiarovom grafe, nezačína sa nám niekde v nekonečné, ale začína sa nám v roku 1850, to znamená, to je tá stredná viktoriánska doba. A v podstate do tejto doby sa ľudia stravovali, tak ako som to popísala, zdravo, prírodne a myslíme, teda čo máme nejaké záznamy, tak práve v tejto dobe sa tí ľudia stravovali naozaj veľmi dobre a tým pádom v ich telách pomer zápalových a protizápalových látok bol 1:1, čo je vlastne to optimum. Postupne ako aj prišla nejaká tá priemyselná revolúcia, rástla populácia na svete, bolo treba nasytiť zrazu oveľa viac ľudí a čo najlacnejšie, tak sa začali diať tie veci, ktoré som spomínala, že tá strava sa začala proste preklápať na takú ultraspracovanú, lacnejšiu, ale bohužiaľ tým pádom aj menej výživnú. No a postupne sa ten pomer medzi tými látkami začal lámať v neprospech omega-3, v neprospech tých protizápalových látok a vidíte, že keď sa dostaneme do dnešnej doby, tak je ten pomer niekde okolo 25:1, čo znamená veľmi zápalové prostredie v tele. No a keď by sme si chceli povedať, že čo to spôsobuje, ak je takáto nerovnováha, tak naozaj veľmi zrýchlene znamená to zníženú funkciu všetkých orgánov v tele, úplne od hlavy po pety, vnútorných, vonkajších a potom vlastne celková nepohoda ľudí. Keby sme si to trošku pozreli ešte tak bližšie a išli sme úplne od tej piky, ako sa hovorí, od toho základu, v tomto prípade od bunky, tak na pravej strane vidíme zdravú bunku, ktorá má tú dobrú rovnováhu a tá dobrá rovnováha spôsobuje to, že tá bunková membrána je mäkká, flexibilná, priepustná a živiny, ktoré máme v strave, vitamíny, minerály, nejaké ďalšie mikronutrienty, sa ľahko dostanú dnu do bunky, vyživiajú a odpadové látky sa z nej ľahko dostanú von. To znamená, hovoríme, že ten metabolizmus bunky funguje tak, ako má. Na ľavej strane vidíte bunku, ktorá nie je v rovnováhe, respektíve ten pomer omega-6 a omega-3 nie je v rovnováhe a tým pádom práve tá omega-6 robí v tej bunkovej membráne takú tú tvrdosť, nepriepustnosť. Hej.
a tým pádom proste to vstrebávanie živín je slabšie, čiže telo nedokáže využiť potenciál toho, čo prijíma. Na druhej strane odpadové látky sa vylučujú pomalšie, ostávajú dnu v bunke a tam sa tvorí ten vlastne veľký nepriateľ nášho zdravia, tzv. Tichý zabijak, chronický zápal. No a skutočne, čo sa týka toho zdravia, tak v tom ideálnom pomere je len veľmi málo ľudí, väčšina ľudí je v tom zápalovom prostredí, aj keď o tom nevie. A práve na to, aby to zistili, tak máme testy, ktoré sú certifikované na domáce použitie, to znamená, človek v pohodlí domova si ho vie urobiť veľmi jednoducho a poslať výsledok do laboratória v Norsku. Je to laboratórium Vitas, nezávislé laboratórium. Naša spoločnosť nemá žiadny majetkový podiel v tejto firme, sme klientom, to znamená, všetky analýzy sú bezpečné, sú anonymné dokonca. Pri zadávaní do systému sa tam zadáva len jedinečný kód, ktorý nedokáže rozoznať, či si ten človek robí prvý alebo 15. test a potom vlastne zhruba do 2 výsledkov máme do 2 týždňov máme výsledky. No a tu máte možnosť vidieť oficiálnych partnerov, sú to najväčšie a najznámejšie svetové univerzity a vlastne ja som si pozerala dnes aktuálne číslo, tak k dnešnému dňu sme urobili 1 646 060 týchto testov. Na Slovensku tu nemám úplne a v Čechách aktuálne čísla, ale sú tak plus minus. Vidíte, že ten pomer na Slovensku je trošku horší, v priemere 21,2:1. V Čechách je to trošku lepšie, 18,7. V každom prípade z tých globálnych výsledkov, ktoré máme z celého sveta, vidíme, že až 97% ľudí bohužiaľ nie je v rovnováhe. Ja tu mám aj videjko z tohto testu, aby ste videli, ako sa robí. Je to naozaj veľmi jednoduché, takže poďme sa na to pozrieť. Takže videli ste, že je to naozaj veľmi jednoduché. Samozrejme, že našim klientom poskytujeme, keď sú teda niekde v blízkosti nás, aj túto službu, že ich vieme samozrejme
im urobiť tento test, ale ako ste videli, dokáže si to človek urobiť aj sám. No a tu už vidíte vlastne výsledok toho testu. Okrem toho, že je tam aj celá analýza vlastne všetkých masných kyselín, tak sú tam aj takéto parametre, to znamená, sú to biomarkre, pomery medzi tými jednotlivými kyselinami, ktoré nám hovoria o stave organizmu, čiže tu máte možnosť vidieť nerovnováha respektíve rovnováha medzi omega-6 a omega-3 nie je, bolo napríklad pri tomto teste 12:1, celková úroveň ochrany, to znamená, ako sú bunky schopné brániť sa chronickému zápalu na úrovni 0, index omega-3, to je vlastne súčet dvoch najdôležitejších omega-3 mastných kyselín, tzv. EPA, ktorá má na starosti, nazvime to, srdce, cievny systém a bunkové membrány, a DHA, tá je možno taká známejšia, to je mozog, oči, nadobličky. Takže mal by byť ten súčet nad 8%, vidíte, že tu je napríklad 4,1, potom je to duševná sila, to je práve tá omega-3 v mozgu. Veľmi dôležitý je index bunkovej membrány, pretože pokiaľ je vysoký, tak telo nedokáže absorbovať živiny. No a veľmi dôležitý je aj index tzv. Kyseliny arachidonovej, to je práve tej omega-6, a vidíte, že napríklad v tomto prípade tiež je zvýšený. My vlastne máme diagnostiku, ktorou vieme tento stav aktuálny zistiť, a potom o 120 dní, keď nastavíme terapiu, alebo teda také dávkovanie pre toho jednotlivého človeka balančného oleja, o ktorom budem za chvíľu hovoriť, tak o 120 dní, pretože to je presne život červenej krvinky, ktorú meriame vlastne z tej kapilárnej krvi, z toho prsta, tak za 120 dní dokážeme zmeniť celú jednu generáciu a vieme po tých 120 dňoch odmerať a zistiť, čo sa v tom tele stalo, či to dávkovanie je dostatočné, nedostatočné. No a pokiaľ má človek takú disciplínu, nazvime to skutočne na úrovni umývania zubov a stravovania sa, pretože v podstate pokiaľ naozaj nám niečo vážne nebráni, tak každý deň máme raňajky, obed, večeru a rovnako každý deň si umývame zuby, či už sme si umývali 100 000 krát alebo 10 000 krát, a ešte kým pôjdeme na večnosť, tak tiež si budeme každý deň zuby umývať. Čiže ak človek naozaj si to vlastne, by som povedala, že v hlave nastaví, že tak každý deň mám na tanieri zápalovú stravu, hej, ktorú si kupujem Kaufland, Tesco, Lidl. Bohužiaľ, tá protizápalová tam nie je, ale keď chcem byť v rovnováhe, tak to potrebujem nejakým spôsobom doplniť a každý deň si dám určité množstvo, čo je, ako som vravela, individuálne, u niekoho 10, u niekoho 20 ml balančného oleja, tak sa dokážem dostať do takýchto pekných zelených čísel. Samozrejme, nie sú to len zelené čísla na papieri, ale sú to zdravotné benefity za takýmto stavom, ak sa človek dostane. A tie zdravotné benefity sú, ako som predtým vravela, že tá nerovnováha spôsobuje vlastne zníženú funkciu všetkých orgánov, tak práve táto rovnováha zabezpečuje normálnu, čiže nie inú nejakú špecifickú, ale práve tú normálnu funkciu všetkých orgánov, ktorá bohužiaľ dnes je už sa berie ako zázrak, hej, tá normálnosť. No a vlastne za týmto celým konceptom, čiže aj za tou diagnostikou, aj za tým riešením je vedecká rada. Sú tam rôzni lekári na čele s doktorom Paulom Claytonom, ktorý chodí aj na naše lekárske konferencie, ktoré robievame raz alebo dvakrát do roka a vlastne zabezpečuje, aby celý ten koncept fungoval. A možno, že mnohí z vás už nejakú omega-3 masnú kyselinu berú, určite je toho plný internet, sú toho plné lekárne, každý vychvaľuje svoj produkt, krylov olej je najlepší, taký olej je najlepší, my máme najčistejší, my máme z Norska, my máme neviem skade, ale väčšina týchto prípravkov má jeden taký spoločný menovateľ, že nefungujú úplne tak, ako by mali. No a prečo je to tak? Tak je to kvôli tomu, že keď sa vlastne robí tá filtrácia ťažkých kovov a plastov pri vlastne tom spracovaní rybieho oleja, tak bohužiaľ sa odfiltrujú veľmi dôležité antioxidanty, ktoré sa volajú polyfenoly.
a tie sú súčasťou toho oleja a chránia pred oxidáciou rybí olej. Pri tom, ako som spomínala, pri tej filtrácii, pri tom čistení sa odfiltrujú aj tieto, nie schválne, proste v procese. A bohužiaľ väčšina výrobcov, ak si pozriete možno aj omegu, ktorú máte doma na zadnej strane, tak budete tam mať okrem tej EPA, DHA aj napísané, že E-vitamín alebo tokoferol. Bohužiaľ, ako vidíte z tohto grafu, a tento graf je výsledkom štúdie, ktorá sa robila v roku 2010, takisto v norskom laboratóriu Syntev, kde sa vlastne hodnotili rôzne antioxidanty, ktoré sú pridávané do rybieho oleja a ich stabilita. A vidíte, že práve tie E-vitamíny dokážu byť stabilné len nejakých 7 až 9 hodín, pričom človek potrebuje až 20, možno až 24 hodín na to, respektíve ten rybí olej potrebuje na to, aby sa dostal do tých bunkových membrán a aby urobil tú službu, ktorú vlastne klient od toho očakáva. Trošku lepšie je na tom olej z treščej pečene a úplne najlepšie je práve rybí olej, ku ktorému sú pridané späť tie polyfenoly, samozrejme nie tie odfiltrované, ale polyfenoly vlastne z olivového oleja, ale je to špeciálny olivový olej, nie je taký, ktorý si bežne kúpite v obchode, ale z olív, ktoré sú zbierané pred hlavným zberom, čiže z tzv. Tých skorých olív zelených, ktoré majú vlastne najvyššie množstvo tých polyfenolov. Takže aby sa zabezpečila táto ochrana. No a pri tom testovaní takýto olej bol stabilný viac ako 35 hodín, čiže dokáže takýto olej vlastne naozaj byť stabilný, urobiť tú službu a nie len nejakú polovičatú a dokonca tento koncentrovaný omega-3 olej so zmesou vitamínov môže aj ľuďom, ktorí majú umelú chlopňu, škodiť. Takže spomínala som, že máme riešenie, takže je to tento balančný olej, 60% kvalitného rybieho oleja z malých voľne žijúcich ulovených rýb trvalo udržateľným spôsobom a 40% extra panenského olivového oleja z olív, ktoré sú zberané pred hlavným zberom. Máme niekoľko modifikácií tohto oleja. Väčšina ľudí vlastne konzumuje tento balančný olej plus. Základný je vlastne dostupný v 4 príchutiach. Potom máme vegánsky balančný olej, ktorý je samozrejme určený pre vegánov, vegetariánov a takisto aj pre ľudí, ktorí majú veľký nedostatok DHA. To z toho testu vidíme a vieme na základe výsledku testu doporučiť napríklad na tie prvé 4 mesiace práve doplnenie aj tohto oleja. Potom máme olej Aqua X, rozpustný vo vode, ktorý je zase určený pre ľudí, ktorí majú problém so žlčníkom, hej, keď im vlastne nevie poriadne ten tuk vlastne rozkladať, tak práve je tam takýto emulgátor, ktorý im pomáha. Potom prémiový olej, tento čierny, tam je použitý ešte iný špeciálny olivový olej, ktorý má 4-násobné množstvo polyfenolov, to je práve tento tu, ktorý vidíte, tento Revo olej. A ten je určený zase pre ľudí, ktorí buď majú veľmi zlý životný štýl, hej, proste je tam nejaký alkohol, cigarety a tak ďalej, pretože vytvára takéto telo veľké množstvo voľných radikálov a už ste určite počuli, že tie je možné z tela dostať len vďaka antioxidantom. Športovci napríklad takisto pri výkone takým vedľajším produktom sú voľné radikály, takže je potrebné ich z tela dostať. Alebo potom aj ľudí, ktorí naozaj už majú nejakú tú polymorbiditu, to znamená viac nejakých diagnóz, čiže nie sú to ľudia ako viditeľne zdraví, ale ktorí naozaj už sú pacienti, majú nejaké veľké zdravotné problémy a okrem tej rovnováhy potrebujú aj tú silnú protizápalovú zložku. No a posledná modifikácia sú kapsule, Essent sa volajú a je to vlastne olej v kapsuli. Je to keto produkt, to znamená, že je tam výťažok z tej omega-3, nie je tam ten olej výťažok, účinok samozrejme je a vhodné pre ľudí, ktorí majú problém s pankreasom, pretože sa to aktivuje až v tenkom čreve, to znamená, že je šetrný k týmto orgánom žalúdok, pankreas. Ďalej ľudia, ktorí sú
ktorí napríklad cestujú, pretože tie oleje štandardne je potrebné, aby boli v chladničke, takže toto je možné dať do kufra. No a potom tzv. Non-compliance pacienti, ktorí proste sú nedisciplinovaní a proste si ťažko zvykajú na nejaké nové veci a otvoriť chladničku, vybrať fľašu je proste pre nich veľa úkonov a vytlačiť si 2 alebo 3, 4 tobolky a zjesť a zapiť ich je pre nich oveľa ľahšie. Takže máme takéto rôzne možnosti. Čo sa týka toho dávkovania, tak samozrejme každý partner vie tomu svojmu zákazníkovi presne nastaviť to dávkovanie. Odporúčame, na fľaške je napísané 0,15 ml na kilogram. Zo skúsenosti vieme, že to si môžu dovoliť ľudia, ktorí sú dlhodobo v rovnováhe, čiže minimálne tých 0,2 ml na kilogram. U detí odporúčame 0,3 ml na kilogram. Olej je potrebné držať v chladničke, ideálne je konzumovať to počas jedla, nájsť si nejaký harmonogram alebo proste nejakú rutínu a zaradiť ju naozaj do každodenného toho svojho rozvrhu. A samozrejme, deti sú veľmi zraniteľné a sú vo vývoji, takisto potrebujú balančný olej a vôbec omega-3 olej. Ja keď som bola malá, pamätám sa, že v škôlke nám to dávali, bolo to hnusné, tak tento s príchuťou tutti frutti je oveľa príjemnejší pre detičky a naozaj veľmi dôležitý na dobrý vývin mozgu, očí a vôbec celkovo tela detí. Tu máte možnosť vidieť také priemery v jednotlivých vekových kategóriách. Prvá skupina sú ľudia, ktorí neberú žiadnu omega-3 masnú kyselinu. Druhý stĺpec sú ľudia, ktorí berú nejakú. Hej, čiže vidíte, že ten rozdiel od tých, ktorí berú a ktorí neberú a ktorí berú nejakú, je taký dosť zanedbateľný. Je to trošku lepšie, ale určite to nie je také ako v tom treťom stĺpci, čo sú druhé testy klientov, ktorí berú balančný olej. Naše produkty sú vyrobené s najvyššou kvalitou a starostlivosťou. Vidíte rôzne certifikáty, či už sú to športové, vegánske, GMP, alebo proste na prítomnosť jednotlivých, či už alergénov, alebo potravín. Keby som to zhrnula, tak skutočne už nenarodené dieťa potrebuje omega-3 pre svoj vývoj, preto tehotné mamičky potrebujú prijímať dvojnásobnú dávku pre seba aj pre dieťa. A počas celého života má človek rôzne výzvy, hej, či je to tá adolescencia, hej, či je to napríklad to tehotenstvo, alebo je to ten aktívny, produktívny vek, kedy je na dospelých ľudí kladené vlastne veľké množstvo rôznych povinností a vôbec rôznych víziev, tak v podstate vždy potrebujeme byť v tej rovnováhe, aby sme to všetko zvládali nielen zdravotne, ale napríklad aj psychicky. Tu sú zdravotné tvrdenia, ktoré schválil úrad EFSA a vidíte, že naozaj, ak je človek v rovnováhe, tak všetky orgány v tele sú vlastne v tej svojej normálnej funkčnosti. Ako som spomínala, po tých 120 dňoch robíme kontrolný test a klient si vie vlastne zistiť, či má dávkovanie nastavené dobre, či ho treba trošku upraviť a ďalej môže potom pokračovať v sledovaní svojho zdravotného stavu. Takou úplne najväčšou novinkou, pretože my tých testov máme viac. Máme napríklad aj test na D-vitamín, test na glikovaný hemoglobín, čím dokážeme vlastne diagnostikovať prediabetes, čiže stav, kedy telo ešte nemá cukrovku, ale už tam smeruje. Takže aj toto vieme nejakým spôsobom dať do poriadku, ale upriamila by som vašu pozornosť práve na najnovší test a to je test črevného zdravia, takisto samovyšetrovací. Tento na rozdiel od ostatných testov je potrebné robiť ráno nalačno po aspoň 10-hodinovom hľadovaní. A tento test nám meria 3 rôzne metabolity, ktoré sa vytvárajú vlastne v našom tele z tryptofánu, z bielkoviny. Jednak to môže byť serotonín a na základe neho melatonín.
Ďalej je to vlastne kinurenín a potom je IPA, indol tripropionová kyselina. Takže je to naozaj unikátne, že z krvi vieme zistiť, čo sa deje v našom čreve. Čiže nie len kto tam je, hej, ako sa zistuje pri tých testoch zo stolice, ale práve čo tieto baktérie vytvárajú a ako to vlastne v tom tele zase funguje, čo sa toho zápalu týka. No a veľakrát samozrejme, okrem možno trošku zmeny životného štýlu, menej stresu, viacej spánku, tak je potrebné doplniť stravu práve pre to naše črevo a na to, aby vôbec tie baktérie, ktoré tam máme, aby ich bolo dostatočné množstvo a aby z toho tryptofánu dokázali vlastne práve vytvoriť tú veľmi potrebnú IPA indol tripropionovú kyselinu. No a ako som spomínala, máme aj na toto riešenie a je to prebiotická zmes vlákniny prírodného pôvodu 8 rôznych druhov. Sú tam inulín, fruktoligosacharidy, beta-glukány, rezistentný škrob, guarová guma, je tam napríklad aj psyllium. A je to taká zmes, že naozaj, keď si dáte ráno 1 až 2 naberačky, ideálne nalačno, dať do vody a vypiť, alebo ak vám to takto nevyhovuje, tak dá sa to prisypať do akéhokoľvek jedla. Je to termostabilné, takže do polievky, do omáčky, do koláča si to môžete dať hoci kde, ale zase je potrebné, aby si to človek pridával každý deň, pretože žiaľ v tej našej strave je tej vlákniny veľmi málo. My jej potrebujeme podľa VHO okolo 28 až 35 gramov denne. Ja som si to teda merala a keby som si nedala 2 naberačky tejto vlákniny, a to sa snažím jesť naozaj dosť veľa zeleniny hlavne, samozrejme aj nejaké ovocie, ale hlavne zeleniny, tak by som to nedokázala dať aj takéto množstvo. Čiže mnoho ľudí si neuvedomuje, aké je to črevo dôležité a nielen na tú imunitu, ale naozaj aj na tú náladu a na ten spánok. Pretože pokiaľ sa nám z toho tryptofánu proste to tam nemáme v poriadku v tom čreve a nevytvára sa nám ten serotonín a melatonín, tak môžeme sa rozveselovať všelijak, proste tá nálada a celkovo tá pohoda nebude dobrá, pokiaľ to črevo nebude v poriadku. No, keď som spomínala, že tá omega-6 masná kyselina, keď je v tej bunkovej membráne veľa, tak nám bráni vlastne vstrebávaniu živín. Tak keď už dáme tie bunky do poriadku, tak samozrejme je vhodné aj doplniť vitamíny a minerály, pretože zase zo skúseností vieme, že v tej našej strave už ich nie je toľko, ako ich bývalo niekedy a my nejeme také množstvo potravín, ako napríklad jedli tí ľudia v viktoriánskej dobe, kedy mali 3500 kalórií denne a my ich dnes máme niekde okolo 2000-2500. Čiže už aj z toho množstva, pretože máme väčšinou sedavé zamestnania, hej, nespotrebujeme toľko energie, keby sme toľko jedli, tak sme tu všetci 100 kiloví, tak jednoducho nemáme to množstvo tých vitamínov, minerálov. Tieto 3 kroky, to znamená ten balančný olej, tie prebiotika, tá vláknina a tie vitamíny, my to nazývame zdravotný protokol a je to naozaj taký ten dobrý základ pre vaše zdravie. Ak by sme to chceli trošku rozšíriť, ja som naznačila, že môžeme sa pomenovať aj tej psychike, tak práve na to máme nootropný potravinový produkt Viva Plus. Je to 60 tabliet. A je to vlastne španielský šafrán, je tam C vitamín a ešte zo pár vitamínov, minerálov. A je to veľmi dôležité práve na tú pohodu, aj takisto na dobrý spánok, čiže je to možné používať cez deň alebo aj na noc, pre dospelého 8, pre deti 4, takéto malé tabletky denne. Treba si to vyskúšať, na každého to pôsobí ináč, niekomu stačí 1 na deň, niekomu stačia 2, niekto 3, niekto má toho stresu a týchto vecí viac, takže treba si to vlastne vyskúšať. Dôležité je to prírodné, nenávykové, bez vedľajších účinkov. No a tu vidíme celú škálu našich produktov, takže ja ich naozaj tak v krátkosti prejdem, čiže tie balančné oleje sme si vysvetlili, Xtend, vitamíny, minerály sme si
vysvetlili. Je tam 23 minerálov a vitamínov. Sú tam napríklad aj beta-glukány na imunitu, je tam výťažok z brokolice, z paradajok, naozaj všetko, čo človek potrebuje. Máme aj tzv. Verziu X10+, ktorá je obohatená o bor a je určená pre ľudí, ktorí berú lieky na riedenie krvi. Ten X10 obsahuje aj K1, aj K2 a tento X10 Plus neobsahuje K1. Čiže aj ľudia, ktorí berú lieky na riedenie krvi, tak pre nich je určený práve tento X10 2, alebo potom zase pre ľudí, ktorí chcú mať úplne prírodnú verziu, pretože je to vlastne v takej tej priesvitnej kapsule vegánskej. Protect sú vyslovene beta-glukány, je to zmes beta-glukánov, ktoré sú vyslovene také podporovače alebo také trénery imunity. Môžu to brať aj deti, aj dospelí. Je fajn to brať preventívne, alebo keď napríklad už na vás ide nejaká choroba, tak vtedy trošku zvýšiť dávku. Je to veľmi dobré napríklad, keď letíte niekam lietadlom, tak si dať pred letom 2, pretože chráni to jednak aj pred tým žiarením, ktoré je vlastne, ktoré je v tej 10 000 metrovej výške, ale takisto vlastne aj pred tým prostredím, ktoré je v tej vlastne kabíne. A ďalej máme Zinoshine, je to D vitamín so 4 zdrojmi prírodného horčika. Nestretla som sa s takýmto produktom na trhu, takže kto potrebuje doplniť D vitamín, tak určite by som volila tento prípravok. Multify je zase multivitamínový prípravok určený špeciálne pre deti. Ďalej tu máme spirulínu, takže to je riasa. Dávkovanie je ešte ten Multify sa berie 1 až 2 tablety denne, tá spirulína sa berie 4 tablety denne. Potom máme Zinogin. Zinogin je taký naozaj unikátny prípravok, takisto neviem o spoločnosti inej vôbec vo svete, ktorá by ju mala. A tento Zinogin sú to tzv. Senolytika, je tam piperín, kvercetín, fizetín a kurkumín. Dôležité látky, ktoré prispievajú k tomu, že dokážu zlikvidovať z tela tzv. Senescentné bunky, alebo tak jednoduchšie povedané zombie bunky. To znamená, ako keby tie prázdne obaly buniek, ktoré keď vlastne už tak my dozrievame, hej, niekde sme okolo tej 50-ky, tak vtedy vlastne tie bunky sú také lenivšie a keď už ten život z bunky odíde, ona sa nerozpadne, hej, tak práve čistia tieto bunky, to je jedna taká úloha. A druhá je, že dokážu naštartovať kmeňové bunky. Hej, čiže zase taká podpora tiež toho elastínu, kolagénu a proste všetkých týchto takých omladzovacích anti-agingových procesov, ktoré v tele vlastne fungujú. Potom máme Vivu, to sme si už hovorili. Fajkosaj je zase výťažok z riasy, veľmi dobrý na energiu, ale takisto napríklad na podporu toho čreva. No a potom o zinobiotiku sme si hovorili. X-Gold je v podstate taká tekutá obdoba toho Zinogin, ale nemá tam až toľko tých látok, ale zase veľmi dobre si to dať napríklad do nejakého nápoja. Potom máme lean shakey, nie sú to proteíny čisté, ako sa vlastne používajú len na doplnenie bielkovín, ale je to lean shake, teda náhrada jedla, čiže je to proteín, ktorý obsahuje ale aj vlákninu a takisto aj vitamíny, minerály. Čiže je to vlastne na také manažovanie hmotnosti. Na jednej strane, ak niekto chce udržať hmotnosť, hej, chce si trošku znížiť možno tú kalorickú záťaž, tak si môže nejaké jedno jedlo nahradiť práve takýmto lean shakeom, alebo keď chce niekto schudnúť, tak môže aj 2 jedla denne nahradiť lean shakeom. Potom ako takú zdravú sladkosť máme energetické tyčinky, ktoré sú z orechov a semien. Veľmi obľúbený u žien je kolagén Boost.
Je to kolagénová kúra intenzívna, ktorá obsahuje okrem 8 teda gramov kolagénu. Je tam aj kyselina hyaluronová, maximálne množstvo, ktoré je na deň povolené, čiže vysoká dávka. A plus je tam 7 bioaktívnych látok, ktoré práve podporujú práve vstrebávanie toho kolagénu. Je to rybí kolagén typu 1-3, čiže je to prioritne určené na pleť, vlasy, pokožka hlavy napríklad, veľmi dobre to pôsobí na pokožku hlavy, ale máme spätnú väzbu od klientiek, že aj na kĺby to má účinok. A ja predsa len to telo si v podstate ten kolagén upratuje tam, kde ho najviac potrebuje, takže môže to mať aj takýto účinok. Skin serum je pleťové sérum, ktoré je obohatené o beta-glukány, dokáže oveľa efektívnejšie vlastne hojiť rany, uštipnutia, môže sa to dať do otvorenej rany a takisto sa to používa na anti-aging. No a potom máme aj kozmetickú radu Hans Heidi, švajčiarska značka, prírodná, je tam vlastne celá škála od čistenia cez sérum, očný krém, nočný krém a máme aj pleťové masky a dokonca máme aj 24-hodinový krém pre pánov. Pre záujemcov, ktorí možno chcú vedieť viac aj o produktoch, alebo skôr aj o tom účinku toho, keď je človek v rovnováhe, tak robievame raz až dvakrát do roka medziodborové lekárske semináre, kde vlastne máte možnosť vypočuť si lekárov, či už svetových alebo českých, ktorí vlastne prichádzajú na túto konferenciu a hovoria o vlastne tom zdraví, o tej prevencii práve z toho ich odborného hľadiska a z toho ich odboru. Ja som tam, možno ste si to všimli na začiatku, mala takýto obrázok, vlastne, kde bola tá časová os a bol tam, že zlomový prvok je, alebo taký zlomový pomer 4:1. A práve keď sa ľudia dostanú napríklad pod 4:1, tak až o 70% sa znižuje riziko úmrtia z akéhokoľvek dôvodu. Ďalej, keď napríklad sa človek dostane pod 5:1, tak to má veľmi pozitívny vplyv na astmu a na alergie. Keď napríklad vidíte, je človek pod 2,5:1, tak vo veľkej miere sa znižuje riziko vôbec výskytu rakoviny. Čiže tu sú práve také tie zdravotné benefity, ktoré vlastne tá rovnováha prináša. No a ja vám ďakujem za pozornosť. Ja verím, že táto krátka prednáška vám dala taký nejaký ucelený prehľad o tom, čo robíme, to znamená o zdravotnom protokole, o diagnostike a o riešení. Ak vás to zaujalo, tak samozrejme obráte sa na partnera, ktorý vás tu dnes pozval a určite vám bude vedieť dať ešte aj ďalšie informácie.